Starší muž z bezprostrednej blízkosti vystrelil na premiéra. Padlo celkom 5 výstrelov. Následne bezpečnostné zložky útočníka spacifikovali a premiéra previezli pravdepodobne do nemocnice Agel Handlová. Neskôr bol prevezený záchranárskym vrtuľníkom. Polícia námestie Baníkov v Handlovej evakuovala. Ja batok nemám. Už je tu výjazdovka. Tá spoločnosť je rozdelená v podstate aj vďaka Robertovi Ficovi a strane Smer. Vlastne spoločnosť rozdielovali a radikalizovali spoločnosť. A podľa mňa toto je len dôsledok toho celého. Teraz vlastne celá demokratická opozícia sa snaží upokojiť situáciu na Slovensku. A vlastne aj snažia sa prijali také rozhodnutie, že 100 dní nebudú vlastne proaktívne vlastne robiť veci proti vláde, alebo teda nejaké, ktoré by boli v konflikte s vládou. Ale zase vlastne títo radikalizovaní občania vlastne z toho robia tému a no, je to veľmi náročné. Žijeme vlastne v ruskej informačnej vojne na Slovensku, veľký vplyv tu má ruská propaganda. A ľudia veria dezinformáciám a tá spoločnosť je rozdelená už dlhodobejšie, takže toto bude len ďalší krok, ktorý bude radikalizovať. Niezwykle wielką wartością. Polacy są euroentuzjastycznie nastawieni, ale też z niepokojem patrzymy na to. Poďte takto aj tam ešte dozadu. Bol brutálny. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne, ešte pekný deň. Dámy a páni, teším sa, že môj kolega... V4 prichádzala na summit s tým plánom B. To very good compromise and I believe that in the evening we all will be satisfied. And on tax credit